Možno, že sa urazí niekto na tom, ale to je tak. My potrebujeme protivenstva. Viete prečo? Aby v tých protivenstvách sa ukázal v nás charakter Ježiša Krista. A to takto sám Pán Ježiš hovorí. Ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. Aby sa ukázalo, že vy nie ste vlci. Že ste ovečky. Že máte charakter oviec. Lebo ak takisto budete celiť, predstavte si, že prídu vlci a baránok alebo ovečka urobí katastrofa. Ten vlk si pomyslí, no to je nejaký hybrid. To je nejaký hybrid. Ani ovca, ani vlk. Ani ovca, ani vlk. Vidíte, ako sa potím, tu je mláka už. To je asi z tej fľaše.